som hovorila, ano, že som vás tu videla, hovorí odchod za sny. Vážne, aj prezidentský apartmán. Tá sa úplne jaca. Jaký lúster. Ten lúster chcem domov. Nechcem ho do auta, mi sa stej ťaku. Tu vždy zavolám mame a poviem jej, mami, dobre, došli sme. Toto je moja polovička a toto je tvoja polovička. Dáme medzi nás scénu. A večeru dáme preč. Jaj. Do kúpeľov som sa dostal cez mojho syska. Počkaj, no, ja vieš, čo som zabudol? Musím si vybrať strojček, však šušla. Som bol v ringu, pred dvomi týždňami zabudol som si vybrať protézu. Takže do kúpeľov som sa dostal cez mojho suseda Filipa Polca a navštevujem ich hlavne kvôli tomu, že je tu všetko pod jednou strechou, takže viem si poprvé odcvičiť, podruhé omočiť nožky a samozrejme je to super, tá voda mi pomáha na moje nervové ustrojenstvo, tým, že viem tam aj rehabilitovať a viem tam takisto aj regenerovať. Takže je to dva v jednom. Ešte jedno v jednom a bola by to jak tri bitka, tri v jednom. A keď chodím, tak je to svojím spôsobom pre mňa ťažšie, ale aj ma to troška nadnáša, takže je to aj ľahšie. Ale samozrejme mi to pomáha tým, že ma to drží a viem robiť krajšie kroky a potom, keď vyjdem na súš, tak behám ako lanka alebo srnec. Keď som sem prišiel, som si vyskúšal tú vodu a myslel som, že, lebo keď som si ľahol večer do postele, tak úplne ma odrovnalo a druhý deň sa som nedalo pohnúť, ale časom si to telo zvyklo a správalo sa úplne inak a môžem povedať, že častejším opakovaním tejto vody, či som len cvičil a chodil, tak moje výsledky sa zlepšili aj na súši, takže v posilovni a tak. Lepšia stabilita tela, lepšie chodenie a v podstate som na to lepšie než kedysi. Prvýkrát som navštívil kúpele v roku 2007, takže kúpele navštevujem, to mi nejak nevychádza, 13 rokov, čo je už dosť dlhá doba, ubehlo to rýchlo. No? V roku 2014 som zažil vďaka kúpelom v Rajeckých Teplicách výnimočnú situáciu, lebo som sa stretol s mojim idolom Karlom Gottom. Páči sa mi, že tieto kúpele majú vo vnútorných bazénoch vstupy pre vozičkárov do bazéna, takže viem sám skočiť do bazéna a sám výsť z bazéna, čo je v dnešnej dobe úplne že super a cením to veľmi. Za toto by som vám chcel poďakovať. V 2009, keď som tu bol na opakovačke, tak sme išli s Filipom Polcom dole z Kúňera do Skopce, ja som bol na takej trojkolke a on bol na normálnom bajku a viem, že sme išli cca 50-60, čo bolo dosť. Bál som sa, že si ublížim, ale nakoniec sme to dali.